Kopsená, Dáni v šestici proti 5 našim hráčom. A už teraz sa hra preruší. Za hru so zdvihnutou hokejkou odchádza na trestnú lavicu Marian Gáborík. Z ktorú bránky. Dáni už rozostavený v pásme. Workman. Krížna prihrávka, ale odskočila Spellingovi. Na modrej spoločne so Spellingom aj Jesper Jensen, obranca. Raz prihrával a toto je využitá presilovka Dánov. Jesper Jensen nastreľoval pred bránkoviskom a tam Dánom vyšiel ideálnym spôsobom teč. Pomerne rýchlo využitá presilovka nášho súpera, Vikingovia vo vedení. Nechytateľná situácia pre brankára, akékoľvek brankára. Ten hráč nevedia pred bránou, že dal gól, ale ten, čo strieľal, mu to strašne krásne trafil do hokejky. No vyslovene trafil do hokejky, pretože Björkstrand sa musel obzrieť, že či naozaj ten gól vlastne dal. Pozrite sa, úplne inde sa pozeral. Až teraz zaregistroval. Ešte stále nevedel. Každopádne pekný gól. Škoda, že máme tam hráča, sme zviazaní a vznikla takáto situácia. Teraz Pánik tiež mohol strieľať, ale aj on ako by ťa počul. Kľude, teraz to treba kľude postaviť a rozhodnúť to. Hudáček. Pánik pred brankou. Hudáček na modrú. Sersen. Gól! Gól! Vyrovnané 1-1. Galbraithovo čaro zlomené v presilovke. Chlapci, vy len mňa počúvajte. Priama strela Michala Sersena prináša prvý slovenský gól na šampionáte. Vyrovnané 1-1. Cloniaci Pánik zakryl výhľad Galbraithovi, prekorčuloval popred neho. Ten ostal ako zmrazený a nereagoval na Sersenovú delovku. Konečne to prišlo. V skvostnom pásme. Jurčinov backendový pokus, Drávecký prenechal Lušňákovi. Obrovský boj na ľade Dráveckého. Gól! Marek Viedenský posiela Slovensko do vedenia. Predsa len gól štvrtej lajny. Galbraith odolával 48 minút a teraz 2 gólové údery v tesnom závese. Konečne vyhrávame. Krásna strela. Presne, čo som hovoril, len do Víka z týchto vzdialeností. Nádherná akcia, krásny gól. Dvaja poslední hráči, alebo ako poslední zapísaní na našej súpiske, zatiaľ Drávecký a Viedenský. Teraz prišla tá strela pod Víko. Rohu dvojica Dánov odzbrojila Sersena a Dáni vyrovnali. Niklas Hart zblízka, nepokrytý pri bránkovisku. 2-2. Tak. Už má Surového zaparkovaného pred bránkou. Miklík nahráva Surového strela zblokovaná. Hudáček predstihol brániaceho hráča. Libor Hudáček nahráva Jurčinovi. Miklík, Jurčina. Libor Hudáček. Miklík. Surový vrátil Miklíkovi. Hudáček. Miklík, Mišo Miklík rovná si to na strelu, ktorú... Tvoje prianie, krížna prihrávka, pomerne ťažká, ale Graňák ju stihol. Bolo to na dlhú... Gól! Domino Graňák! Prestrelil Galbraitha. Gólová naháňačka pokračuje. Slovensko je o hlavu pred Dánskom. Tí už boli zavarení, jak hľadajšie uhorky, tí Dáni. Tí už nemohli. Krásna strela, znovu. Ukážková robota, opäť štvrtá lajna. Drávecký získal pásmo, tu je Graňák. Nebola to úplne gólová situácia, keď nevieš čo s pukom, klasická poučka. Daj gól. Domino v hokeju. Naša zostava už značne preťažená, pretože raz stihli naši hráči prestriedať. Výborne Drávecký. Kopsenovi hneď ho dohrával Ďaloga. Gren. Tečovaná strieľaná prihrávka pred Janom Lacom. Gren. Ešte Nielsen udrží útočné pásmo. Absolútny záver presilovky. Sersen naskakuje na ľad. A je to gól. 2 minúty a 14 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Dáni dokázali druhýkrát v zápase vyrovnať. V minúte vyrovnal na 2-2.
Ale teraz Holaco fantasticky vychytal. Spomalil malinko. Tu Marian Gáborík premeniť. Tesne mu to nevyšlo. V Nilsenovom góle Morten Madsen. Toto je blafák, ide pomaly. Má premenený. Išiel pomaly, vedel som, že bude robiť nejaký blafák. Spravil to dobre. Marek Viedenský, mám ho tu. Už chcel vyháňať von. Hlavný ukázal, nech len pekne dostane. A nech len dá gól! Tak rozumiem tomu hokeju, alebo nie? A jeden človek, ktorý momentálne sedí v štúdiu, hovorí do I know hockey or do I know hockey. Áno, bolo tam trošku šťastia. Ale to, čo hralo, to je tam šťastie prezentovať. proti Gáboríkovi teraz zase. Pod ten svoj Vlado nájazd. Dravecký ide. Ždrka! Tak to už nie je možné. V riadnom hracom čase, v nájazdoch, jednoducho takmer stále. No a teraz opäť Prekonaný brankár. už nech je to gól a ide ho, hádam aj dať, Marko Daňo. Priznám sa, teraz mi chýba Martin Revaj. Chlapec bez nervov. Ale krásne to Krásny zavesil gól! Marko Daňo! Krásny gól! Nádherné, rýchle ruky, tam nemal šancu Galbraith prečítať, čo sa vlastne ide diať. Až mu to zazvonilo podvíkom, ako si to vymodlil. Úžasný nájazd Marka Daňa. Pozrite sa, ako to drží na ose. Stále drží na Stále ose. mieša. Teraz si ho otvorí a prakticky do prázdnej brány. Nádherný gól. Niklas Hart musí dať. Áno! Nedal, vyhrávame 4-3 na Dánskom po samostatných nájazdoch. Zlatý bod. Potrebovali sme ten bod, samozrejme, do ďalších bojov na turnaji. Vzhľadom k tomu, ako ten bod vznikol, si myslím, že chlapci si zaslúžia absolutórium. Dreli, makali a nakoniec ten bod si